Hokádový krémik, ten ja mám rád. Za chvíľu ti povieš, že ho nemá rád. Dúfam, že tú vodu poslal som do Afriky, keď mi jedla do polievky. Zase je múdry jak rádio. Tento pstruh mi veľmi chutí. Rybu veľmi nesúrovú. Môj losos bol dobrý. Prepáč, ale ja už to ďalej jesť nemôžem. Po dnešnej večeri by som si zaplatila nejaký kurz varenia. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.